Toto je príbeh, ktorý sa môže stať aj vám. Príbeh o sile a zhubnosti bulváru, ktorý dokáže celebrity otravovať, prenasledovať, vymýšľať si o nich a neraz ich aj zničiť. Slová vytrhnuté z kontextu, ulovené fotografie, šokujúce, hoci neoverené informácie. Vieme, prvý je príbeh, ktorý sa naozaj môže stať aj vám. Veľmi dobre to vie aj Maroš Kramár, ktorý má veľa skúseností s bulvárom. On to asi nikto nevie tak úplne pochopiť, pokiaľ o ňom samotnom nenapíšu, pokiaľ o ňom samotnom nepíše niečo, čo nie je pravda. Na vlastnej koži to treba zažiť, až potom to vie človek doceniť a pochopiť, čo to je za zloba. Ako vedia, zničí životy. Každý, čo si skrýva, všetci vraj máme nejakého kostlivca v skrini a bulvár to chce vypátrať a odhaliť. Šokujúci efekt je najdôležitejší. Celá spoločnosť dychtí po podvodoch a podrazoch, tvrdí jedna z postav knihy Vieme prvý. Nie vždy však novinári domyslia, čo svojimi slovami a fotkami spôsobia. Porovnávam to ako s polovníkom a s pytliakom. Polovník, ten sa o to zvieratko stará celý rok. A potom, keď je odstrel škodnej, tak si môže za to, že sa celý rok staral, aj zastrieľať. Ešto pytliak, ten sa o nikoho nestará. Ten ide len po svojej koristi, len po svojom úžitku, hej? Chce zarobiť. A toto sú paparazzi. Kedysi senzácia trvala 3 dní. Dnes je to úplne inak vďaka internetu, ktorý o nás uchováva naozaj všetko. Fotografie, príbehy, ale tiež vymyslené lži. Pretechnizovaný svet dáva podľa Maroša Kramára tromfy do rúk ľuďom a oberá hercov, spevákov, športovcov o akékoľvek súkromie. Ja keď som bol mladý, tak som zašiel za roh a už nikto nič nevedel. Fotoaparát mal akurát japonský turista na krku, nikto iný. Dnes ja vidím na ulici, mám 15 miliónov, teda keď pozývam aj Českú republiku, aj Slovensku, mám za sebou 15 miliónov paparácov. Každý má v ruke telefón, ktorý aj fotí. Kamkoľvek si sadnem do kaviarne, už ma fotia. Vieme prvý je príbeh o poľovačke bez zábran, o honbe za senzáciami, o nastrčených podvodníkoch, o intrigách, pomste a zákerných ťahoch. Občas sa však svinstva, ktoré robíme, začnú obracať proti nám. Takže ak si chcete prečítať a dozvedieť sa o tom, ako sa bulvár tvorí a ako veľmi vie ublížiť, prečítajte si Vieme prvý. Výborná knižka.